Detská pestúnka TrueLife Nanny CAM7 Dual Smart má dosah 300 metrov, obraz 2 a 5-palcový LCD displej. Obsahuje snímač teploty a vlhkosti a umožňuje otočenie kamery o 345 stupňov horizontálne a 60 stupňov vertikálne. Táto detská pestúnka má špeciálnu rotáciu o 360 stupňov a technológiu TrueLife Smart Track na sledovanie pohybu. Môže sa používať na monitorovanie väčších detí a domácich zvierat. Umožňuje dvojité párovanie s mobilným zariadením. Aplikácia TrueLife Smart umožňuje zdieľanie s neobmedzeným počtom používateľov a zabezpečuje bezpečnosť pomocou 5-vrstvovej šifrovacej technológie. Táto detská pestúnka je vybavená funkciou prehrávania uspávaniek a obojsmernou komunikáciou. K rodičovskej jednotke možno pripojiť až 16 kamier. Obsahuje snímač nočného videnia a svietidlo s farebným podsvietením a rôznymi efektmi. Detská pestúnka je univerzálne vhodná a balenie obsahuje súpravu na montáž na stenu. Na pripevnenie k detskej postielke je možné dokúpiť držiak. Aplikácia TrueLife Smart umožňuje zdieľanie s neobmedzeným počtom používateľov a ponúka 5-vrstvovú šifrovaciu technológiu AES vojenskej úrovne. Je kompatibilná so systémami Android a iOS. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomier. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.